Priatelia, 13. diel Digital Shots, novinky z digitálneho sveta, z digitálneho marketingu. Každý pondelok na tomto našom YouTube kanáli, tak keď chcete vedieť všetky novinky z digitálu, tak treba dať subscribe a pozerať nás každý týždeň. Alebo teda vlastne ponovom aj na podcastoch, čiže si to viete vypočuť aj cez Spotify alebo iné podcastové platformy. Prvá novinka nie je asi až taká úplne že novinka, ale je to vec, z ktorej som ja úplne že odpadol, ktorá existuje. A týka sa to Google Sheets, čiže je to Excelu v rámci Google a vy tam viete normálne si spraviť taký tabuľkový preklad a cez vzorce robiť preklad, tak jak tuto beží to gifko teraz. A to je že úžasná vec, ja som o tom nevedel, tak pokiaľ potrebujete preložiť viacero textov nejak štrukturovane v nejakej tabuľke, tak určite na to využite Google Sheets. Druhá novinka sa týka Google Ads a konkrétne Google Ads editoru. Google vydal novú verziu Google AdWords editoru, vlastne prvá verzia, odkedy sa Google AdWords premenovali na Google Ads a môžete tam už ako keby, je tam že cross account management, čiže naprieč celým accountom by ste tam mali vedieť robiť zmeny a že vychádzali veľmi z feedbacku od komunity a od ľudí, ktorí akože dávali ten feedback, takže by to malo byť naozaj lepšie ako býval Google AdWords editor. Videl som už diskusiu na Facebooku, ktorá to celkom hejtila, že je to také nejaké zmetočné, ale tak vždy na všetko nové si treba zvykať, tak verím, že to bude OK. A v kľude dajte dole váš názor do komentáru, ak už používate tento tool. Ďalšia novinka, ktorá sa týka Google Ads, alebo teda Google Keyword Plannera, ten vám umožňuje pridať až 10 slov ako seed, to znamená to slovo, z ktorého chcete získať čo najviac nápadov. A ešte jedna novinka z Google Ads. Google pridáva cross-device aktivitu do atribučných reportov. To znamená, že v podstate od 1. mája vo všetkých reportoch bude zahrnutá cross-device aktivita používateľa. Takže sa to bude naprieč device-mi vyhodnocovať, čo je podľa mňa že super. Minulý týždeň sme hovorili o Facebook Ad Library. Nie som si úplne istý, či som minulý týždeň povedal to, že tam v podstate už nemusíte vyhľadávať iba politické reklamy, ale viete tam vyhľadať akékoľvek reklamy. Takže ak som to povedal minulý týždeň, tak to hovorím teraz, lebo tu to máme ako novinku. Google vie, že podcasty sú trend a že to strašne rastie a strašne veľa ľudí začína vyhľadávať nejaké informácie o podcastoch. Tak vymysleli takú vychytávočku, že oni prepisujú zvuk z podcastov, robia z toho text, aby ste potom vy mohli normálne cez Google si vyhľadávať nejaké informácie, ktoré sa nachádzajú aj v tých podcastoch a reálne vám to vyhľadá tie podcasty. Čiže keď ja mám napríklad podcast Marketing Backstage, že sa s niekým bavím o nejakých úspešných kampaniách a vy si vyhľadáte nejaké kľúčové slová, ktoré sa týkajú tých úspešných kampaní, tak vám to môže nájsť aj ten podcast, v ktorom to je, čo je super vec. Máme tu také 15-sekundové gifko, ktoré je úplne úžasné, krátke, ktoré hovorí o tom, ktoré vizuálne znázorňuje 25-ročnú históriu predaja telefónov, čo je že super, jak sa tam tá konkurencia mení. Pekné gifko. Ďalšia novinka sa týka Instagram TV, aj keď akože si stále myslím, že to nie je veľmi využívaná funkcia, aj keď teraz ponovom, jak to Instagram dal do toho feedu a viete sa z toho prekliknúť na to Instagram TV, tak je tam určite väčšia používanosť. Každopádne Instagram introdúsol, alebo teda sú nejaké informácie o tom, že budú v Instagram TV reklamy a je to hlavne preto, aby pomohli vytváračom obsahu monetizovať nejakým spôsobom svoj content, čiže veľmi podobný model ako YouTube. Zatiaľ nie sú úplne presné informácie, že kedy, ako čo, ale každopádne v najbližšej dobe pribudnú reklamy aj v Instagram TV. LinkedIn, sociálna sieť, ktorá je úplne úžasná, ale stále ju využíva málo ľudí na Slovensku, pridal možnosť uploadovať dokumenty k vášmu postu. To znamená, že napríklad rozprávate na nejakej konferencii a potom si tam pridáte fotku z tej konferencie a viete si tam uploadnúť aj napríklad prezentáciu z tejto konferencie, čo je úplne úžasná vec. Máme tu takú jednoduchú infografiku zo Social Media Today, ktorá jej nadpis je, že Facebook štatistiky, ktoré by mal poznať každý marketér v roku 2019. Minimálne je pekné si ju pozrieť, nehovorím, že to musíte všetci poznať a učiť sa to. Ale je to pekná infografika, sú tam zaujímavé čísla. Google publishol nový guide, nejaký návod
V podstate, že ako si linknúť Google Analytics a Google Ads, aby ste mali všetko správne. Čo podľa mňa je super vec, lebo je to úplne že základ, keď robíte Google Ads reklamy a konečne je na to nejaký guide, ktorý vám pomôže to nastaviť všetko správne. Takže dole je to v popise nalinkované a môžete si pozrieť, ako to robiť správne. Samozrejme aj tento týždeň máme novinku od Marketery z prvého curated marketingového portálu na Slovensku. A teraz je to taká akože spojená novinka, čo sa týka aj Adobe umelej inteligencie, ktorá už ponovom dokáže, alebo Adobe umelej inteligencie, ktorá ponovom dokáže z videí odstráňovať nejaké objekty, ktoré tam nechcete mať. Doteraz to vedel Photoshop robiť s fotkami, že ste sa odfotili pri nejakej skale, označili ste tú skalu a Photoshop na základe toho, ako vyzerá celý ten obrázok, tam dorobil, ja neviem, napríklad oblohu, aby to vyzeralo realisticky. A teraz to už dokáže aj s videami. Druhá novinka v rámci Marketery z noviniek je, že Snapchat aj Instagram prichádza s novými fotoefektami s rozšírenou realitou. Čiže video, rozšírená realita sú fakt trendové veci a keď chcete vedieť viacej o týchto dvoch novinkách, tak dole je to linknuté v popise. Ďalšia novinka, ktorá sa týka Facebooku. Facebook bude zobrazovať takú informáciu, že prečo sa mi ukazuje tento príspevok a budete si tam vedieť dohľadať, že na základe čoho sa vám zobrazuje tento príspevok, že ste interagovali s nejakým kamarátom alebo so stránkou a budete presne vedieť, že na základe čoho sa vám zobrazil tento príspevok. WhatsApp prichádza s dvomi novinkami. Jedna je, že rozširuje nastavenie súkromia, mal by tým predísť spamujúcim inviteom do skupín a rôznym spamom. A druhá novinka v rámci WhatsAppu je to, že pripravil biznis verziu, ktorá má malým firmám pomôcť sa lepšie konektnúť s ich zákazníkom. To znamená, že v podstate je normálne nová platforma, ktorá už teraz je vyrolovaná na iOS a v podstate má zjednodušiť komunikáciu daného biznisu, small businessu a toho zákazníka, čiže takéto jednoduché prepojenie, celé je to v článku dole v popise. A veľmi dôležitá novinka na záver, Facebook od 30. apríla bude podporovať iba 1:1 rozlíšenie link postov. To znamená, že v podstate akékoľvek link posty alebo reklamy budú v rovnakom formáte, ako sa štandardne dávajú teraz 1:1 obrázky na Facebook. Priatelia, toto boli 13. Digital Hot Shots, novinky z digitálneho sveta, z digitálneho marketingu. Keď sa vám tieto novinky páčia, dajte nám dole subscribe, keď sa vám nepáčia, tak nám napíšte váš komentár, prečo sa vám nepáčia. A tešíme sa, že to pozrite s nami budúci týždeň. Čaute.